Chlapec, ktorý začína v HK Dukla Trenčín, bol legendou nielen NHL, ale aj slovenského hokeja. Toto je príbeh tichého chlapca zo Skalice. Žigmund Pálffy sa narodil 5. maja 1972 v Skalici, v meste, ktoré vtedy ešte nik nepoznal ako hokejové. Pochádzal zo skromnej rodiny, jeho otec tiež Žigmund pracoval ako vodič a mama bola úradníčka. Peniaze nehrali veľkú rolu, dôležitejšie bolo, že doma vládala láska, podpora a viera. Mal brata, s ktorým celé detstvo naháňali puk po ulici, ako bránky im stačili kamene, hokejky si často vyrábali sami. Otec ho od malička vedol k športu, bral ho na zimný štadión, kde malý Žigo urobil svoje prvé kroky na korčuliach. Od začiatku bolo jasné, že hokej nie je preňho len zábava. Už ako dieťa mal neuveriteľný cit pre puk, vedel, kde sa hra vyvinie a reagoval rýchlejšie ako ostatní. Tréneri v Skalici si ho rýchlo všimli. Jeho šikovnosť, rýchlosť a pracovitosť boli neprehľadnutelné. Ako tínedžer sa dostal do HK Dukla Trenčín, vtedy jeden z najlepších hokejových škôl v Československu. Práve tam vyrastli mená ako Pavol Demitra či neskôr Marián Hossa. Pre mladého Pálffyho to bol obrovský krok. Musel sa presťahovať, žiť mimo rodiny a zvládať tvrdé vojenské tréningy, ktoré v Dukle patrili k bežnému režimu. Ale práve tam sa z chlapca stal profesionál. Už v 18 rokoch sa prebojoval do Československej ligy a v sezóne 1990-91 patril medzi najproduktívnejších mladých hráčov. V roku 1991 prišiel okamih, ktorý mu zmenil život. Na drafte NHL si ho vybral tým New York Islanders. Predstavte si ten kontrast. Mladý chalan zo Skalice, ktorý vyrastal v socialistickom Československu, odrazu v srdci New Yorku. Jazyk nevedel, prostredie bolo úplne iné a severoamerický hokej oveľa tvrdší. Prvé roky to nemal ľahké, striedal pôsobenie medzi Islanders a farmárskym tímom Salt Lake Golden Eagles, no nikdy to nevzdal. Jeho vytrvalosť sa vyplatila. V sezóne 1995-96 sa stal najlepším strelcom Islanders, keď nastrelal 43 gólov. Americké médiá ho začali volať Žigi a meno Žigi Pálffy sa stalo pojmom. Pálffy sa rýchlo zaradil medzi najlepších útočníkov NHL. V rokoch 1996 až 99 patril medzi 10 najproduktívnejších hráčov ligy. Jeho hra bola elegantná, rýchla a pritom neuveriteľne efektívna. Fanúšikovia ho milovali pre jeho techniku a schopnosť rozhodovať zápasy v najdôležitejších chvíľach. Mnohí o ňom hovorili ako o malom Mozartovi hokeja, človeku, ktorý hokej necíti hlavou, ale srdcom. V roku 1999 ho Islanders vymenili do Los Angeles Kings, kde sa stal jednou z hlavných hviezd tímu. V Kalifornii začal svoje najlepšie sezóny. V roku 2001 sa stal najproduktívnejším hráčom Kings a fanúšikovia ho milovali za jeho nenápadnú, no geniálnu hru. Napriek zraneniam a častým problémom s ramenom sa vždy vrátil na ľad. Nikdy nebol typ, ktorý by sa sťažoval, radšej nechal hovoriť svoje výkony. Popri klubovej kariére nikdy nezabudol na Slovensko. V reprezentácii odohral množstvo nezabudnutelných zápasov. Na olympiáde v Nagane 1998 sa prvýkrát stretli hráči z NHL v jednom turnaji. Slovensko síce neúspelo, ale Pálffy patril medzi našich najlepších. Ukázal svetu, že aj malá krajina má hráčov svetovej úrovne. Najväčší okamih prišiel v roku 2002. Na majstrovstvách sveta vo Švédsku sa Slovensko stalo majstrom sveta. Pálffy spolu s Demitrom, Šatanom, Handlšom či Bondrom tvorili zlatú generáciu, ktorá sa zapísala do dejín. V zápase o finále proti Švédsku strelil Pálffy kľúčový gól, ktorý nás posunul do boja o zlato. Keď zaznela slovenská hymna a hráči si nasadzovali zlaté medaily, Žigo mal v očiach slzy. Bol to okamih, keď si celý národ povedal, dokázali sme to. Richard Lindner, náš najproduktívnejší obranca. A rozbieha sa, trenčiansky rodák. Riško, nech ti to vyjde. Dáva gól! Sme vo finále! Sme vo finále! Rusko, Slovensko! Sobota, 11. mája 2002 o 19. hodine, priamy prenos STV. Už teraz pozývam všetkých obrazovkám. Kupujte nové televízory, objednávajte miesta v hostincoch, krčmách, kaviarniach, u svojich priateľov. Všetko bude pri televízoroch. Slovensko vyhráva a posiela Švédov
do boja o 3. miesto. No a my sa budeme snažiť samozrejme dostať našich chlapcov k mikrofónu. Už tam išiel kolega Miloš Kováč, Richo Lindner je hrdinom, Zsigmund Pálffy je hrdinom a všetci chlapci sú hrdinovia aj s trénerom Filcom, asistentami Bokrošom, Vladom Šťastným, lekárom Dalimírom Jančovičom, masermi Sámkom Petrášom, Miškom Malinom, Peter Šťastný je tam generálny manažér, Igor Nemeček, Miroslav Karafiát. Po Los Angeles zamieril ešte do Pittsburghu Penguins, kde si zahral po boku mladého Sidneyho Crosbyho. Bolo to stretnutie dvoch generácií, skúseného majstra a nastupujúcej hviezdy, no opakujúce sa zranené ramena a chrbtice ho napokon prinútili ukončiť pôsobenie v NHL. V roku 2007 sa vrátil domov do HK36 Skalica. Mnohí si mysleli, že už si len symbolicky zahrá pár zápasov, ale Pálffy všetkých prekvapil. So Skalicou sa dostal až do finále slovenskej extraligy. Sezóna 2008-2009, kde bojovali proti Košiciam. Napriek tomu, že titul neprišiel, jeho výkony boli fantastické. Získal najviac bodov v sezóne a opäť ťahal svoj tým ako pravý líder. Jeho návrat domov nebol len o hokeji, bol to návrat človeka ku koreňom, k miestu, ktoré ho vychovalo. Zsigmund Pálffy, chlapec zo Skalice, ktorý vyrastol z obyčajných podmienok, aby sa stal jednou z najväčších postav slovenského hokeja. Jeho kariéra je dôkazom, že úspech nevzniká z bohatstva, ale z odhodlania, vášne a práce. Od dvora v Skalici až po hviezdy NHL, od tréningov v Trenčíne až po zlato v Göteborgu, jeho príbeh zostane navždy zapísaný v srdciach fanúšikov. Vybrali na to. Dobre. Citron. Tajný from si. Šigi. Áno, no super. To je ono. Šigi. Fantázia. Díky. Citron! Ja, borci, výborne! Daj dve! Yes! Tiki-taki!